Vitajte, aj vás zaujíma, ako zvládajú funkciu RTH, čiže návrat domov, tieto dva drony? Ak áno, tak pozerajte ďalej. Ako prvý som si zobral na test nový model DJI Lito X1. Tento nový dron ma veľmi milo prekvapil. Funkcia RTH, ktorá je vynikajúca s tým, že v podstate niekde odletíte alebo stratíte signál a dron sa, keď to máte samozrejme zapnuté návrat domov, vráti na miesto štartu a X1 to zvláda nielen v bežnom otvorenom priestore, ale aj na takom mieste, ktoré som testoval ja, a je to, by som povedal, že komplikované pristávanie do budovy. Ako v podstate vyletel ten dron pri signále zhruba spojení so 12 satelitmi, čiže už bol home point zaevidovaný alebo poznačený v systéme, a s dronom som odletel ako s X1 aj z Mini 4 Pro na rôzne miesta a dal som návrat automaticky domov. Prvý test pri X1 dopadol veľmi dobre, ale aj keď sa dron netrafil úplne presne na podložku, čo aktuálne aj vidíte sami, zhruba nejaký pol meter, tak pri ďalších dvoch pokusoch, ktoré mi nedalo neurobiť, som zistil to, že ten návrat domov môže byť dokonale presný. Mal som vysoké nároky na X1 a tie sa aj potvrdili. Ja tomu hovorím, že X1 nie je samozrejme úplne vždycky, ale sa z troch prípadov na rovnaké miesto som odletel, ale celkovo viackrát sa skoro na centimeter presne vrátila na háčko, a nie v otvorenom priestore, to nie je až také zaujímavé, ale v priestore, ktorý už nie je otvorený. Čiže vidíte, som vletel do budovy z boku, nebol som veľmi hlboko v budove. Mohol som samozrejme dať aj háčko či home point, z ktorého vzlietal dron aj ďalej, ale stačí mi to na to, aby som si potvrdil, a verím, že aj vy, na to, že X1 je v tomto vynikajúci dron a vysoko prečí model DJI Mini 4 Pro. Počas pristávania, respektíve počas návratu, keď sa už priblížite k tomu home pointu, bolo to pár metrov, pri všetkých pokusoch, tak vám vyskočí hláška, že je potrebné sledovať okolie, ako dron pristáva. On potom pristáva veľmi pomaly, ako keby kliknete na RTH a on ten dron bude pokračovať, lebo predtým, keď sa vám tá hláška objaví, tak dron zastane. Vy to v podstate ako keby akceptujete, že to okolo prostredie už je pre tento dron také v podstate náročnejšie na pristávanie, a dáte RTH ako keby pokračovať a dron vtedy už veľmi pomaly začne, dajme tomu, ešte viacej klesať, si tú svoju trajektóriu teda nejakým spôsobom kopíruje a snaží sa pristáť doslova dokonale na to miesto, skadiaľ zlietol, a X1 v tomto, opakujem, vysoko prečí Mini 4 Pro. Mini 4 Pro za chvíľku uvidíte v ďalšej časti videa, čiže rovno už troška predbieham. Tiež som odletel s týmto dronom, ktorý je ako keby troška vyššia rada, označeným Pro, aj keď starší model 4, už samozrejme máme 5, tak nedokázala urobiť to, čo X1 z, myslím, že 4 alebo 5 pokusov, momentálne 4. pokus sa v 80% vrátila na, alebo by som povedal, možno až 90% vrátila na háčko, ale skoro na centimeter presne, boli tam veľmi malé odchýlky, s tým, že samozrejme už v budove nejako nefúkal vietor. Ak by fúkal vietor, tak už pri konci to môže ovplyvniť, kam dron pristane, pár centimetrov ten vietor ho môže posunúť. Takže pozeráme aktuálne na ďalšie pristávanie, ktoré opäť dopadlo veľmi dobre, a v tomto je X1 veľmi spoľahlivá. Samozrejme testoval som aj Lito 1 vďaka spoločnosti Smartware, ktorá mi poslala aj Lito X1 aj Lito 1 na test, a týmto im ďakujem. Som mal možnosť aj jednotku otestovať, to už vo videu nenájdete, ale tá
sa už nevedela tak výborne vrátiť na HomePoint ako X1. Bolo to síce lepšie ako Mini 4 Pro, ale nie je také výborné ako X1. Takže Mini 4 Pro som tiež skúšal, dal som ho na rovnaké miesto. Tu bol rozdiel ten, že ako keby tá trajektória išla viac menej rovno nad budovu, ako v podstate nad HomePoint, a potom sa dron snaží pristávať smerom kolmo dole. Ak by tam boli stromy, tak tie vlastne detekuje a zastane. To sa mi už stalo veľakrát, čiže neurobí taký oblet tej budovy, aby sa dokázal vrátiť na to háčko, ktoré, upozorňujem, bolo preňho ako keby v budove. Ten HomePoint samozrejme bol zaevidovaný, mal tiež zhruba 12 satelitov, keď som štartoval, aktualizoval som HomePoint, ale dron nedokázal urobiť, čiže Mini 4 Pro nedokázal urobiť to, čo X1 s prehľadom sa nie že vráti na to háčko, ale pristal by na strechu, čo je troška nepoužiteľné.